Študenti takmer 80 slovenských a českých gymnázií sa prebojovali do finále najväčšej vedomostnej súťaže v rámci oboch krajín. Už 32 rokov ju organizujú v Chebe. Môžete začít. Hlavy ponorené do otázok z politiky, kultúry aj športu. Sedia v aule v Chebe za odmenu. Postúpili krajským zápolením v dejepisnej súťaži spomedzi 330 stredných škôl, tak z Česka ako zo Slovenska. Tento rok im historici namiešali otázky z obdobia konca studenej vojny až do roku 2000. Niektorí si na pomoc vzdali talizmany. Největší problém pravděpodobně máme s kulturou, protože nejsme úplně, řekněme, hudebně nadaní, takže nás to nějak nikdy netáhlo, takže to bylo opravdu drcení. Pozerali sme si nejaké dokumenty o tom a čítali sme knihy a hľadali sme skôr nejaké rôzne zdroje, kde to môžeme nájsť. Do veľkého finále v Chebe sa prebojovalo celkom 75 stredných škôl, z toho 17 gymnázií zo Slovenska. Sily si zmerali v 4 kolách. Do Chebu som sa dostala druhýkrát s mojimi žiakmi, ale chodíme pravidelne asi 7-8 rokov na krajské kolo. Nešajte na testy, nechte ležet. Takto otázky nás tam dosť prekvapili a niektoré sme mohli vedieť a netrafili sme dobre. Otázky na testy pripravuje skupina českých i slovenských historikov. To, že počet súťažiacich za 3 dekády poskočil z 12 škôl na 300, má na svedomí tento energický chlapík. Za 32 rokov vytvoril prestížnu súťaž, ktorú navštívili aj bývalí premiéri. Já bych rád, aby mladí Češi a mladí Slováci udržovali kontakty. Vlastně i to je příležitost, aby se tady setkávali, vyměnili si telefonní čísla, mailové adresy a třeba zde vznikne nějaké přátelství. Práve táto mladá generácia je budúcnosťou československých vzťahov. My máme jazykovou takovou blízkost, že pochopení je okamžitý a přitom máme svý specifický dějiny, takže to neobyčejně obohacuje. Pred 4 rokmi vedomostný súboj vyhrali gymnazisti z Lučenca. Tento rok Pražské gymnázium Lučanská. Najlepší českí študenti z Prahy a najlepší slovenskí z Nitry za odmenu poputujú na stáž do Europarlamentu v Bruseli. Z Chebu Katarína Vítková, Slovenská televízia.